Dobré ráno, deti. Všetci sme už dávno hore, len prasiatko je pod svojou teplou perinkou. Medvedík odišiel kosiť lúčku a v jeho záhradke vidím prešľapovať somárika Peťka. Čo tam asi hľadá? Prasiatko! Ia! Kde si? Prasiatko! Ia! To som ja, somárik Peťko! Kvík. Ale Peťko, čo toľko vykrikuješ? Ia! Ja ešte sladko spím. A keď ma za rámky niekto skoro zobudí, celý deň som mrzuté. Kvík, nechaj ma chvíľu ešte pospať. Ia! Nemôžem, pretože som si zamokril nôžky. Kvík, čože? Kvôli tomu ma budíš? Peťko, ty ma vôbec nemáš rád. Kvík. Ale mám, prasiatko. Ia. Len mám mokré nôžky. Ia. Ako si ich mohol zamokriť? Veď vonku nepršalo. A medvedík ešte záhradku nepolieval. Však, Kvík, čo si ty len nevymyslíš? Ukáž. Kvík, ale mokré ich máš. Kvík. Mám. Ia. Práva bola mokrá. Ia. Peťko, ty si šiel cez potok. Priznaj sa. Ja by som cez potok nikdy nešiel. Neviem plávať a potom nemám rád mokré nohy. Tak ja tomu naozaj nerozumiem. Dobré ráno, prasiatko. Dobré ráno, Peťko. Ahoj, medvedík. Medvedík. Ty si už polieval záhradku? Kvík. Ale kdeže, Brum? Tak skoro ráno sa predsa nepolieva. Brum. Tak prečo mám z nej mokré nôžky? Brum, pozrite sa. Ja som bol kosiť na lúke a tiež mám mokré nôžky. Brum. A prečo? No? Prečo? Už to mám, Kvík. Ja som ale múdre prasiatko. Za rána, za rosy, dobre sa kosí. Kvík. Peťko, veď my sme úplne zabudli, že ráno padá rosa. Kvík. Ja som nezabudol. Ja som to nikdy nevedel. Ale teraz to už budeš vedieť. Brum. Nuž, ak si to zapamätám, tak ja bežím, No. ale kade? Asi tade. Dovidenia. Dovidenia, Peťko. Dovidenia, Peťko. Ja. A to budeme musieť dnes ešte polievať záhradku? Keď je už mokrá, Kvík. Keď pôjdeš okolo obeda do záhradky, samo uvidíš, či ju treba polievať a či nie. Brum. Kvík. Kým sa bude musieť prasiatko rozhodnúť, čo urobiť, ukážem vám obrázok, ktorý nám priniesla teta Eva. Je veľmi pekný.
len mne sa zdá trošku deravý. Že by na niečo zabudla? Naša výtvarnička teta Eva nezabudla na nič. Ona nám iba prichystala obrázok, s ktorým sa dá pohrať. Viete sa hrať s takým obrázkom, Robert? A vieme. Napríklad tu máme jazierko, tu máme trávu, tu máme oblohu a slniečko. A všade niečo chýba. S čím začneme? A dievčatko. Dievčatko tu vykúka. To je namalované. Tak vieš čo, začneme pekne od spodu. Čo nám tam chýba? Ryby, chýba nám tam rybka. Pozri sa, ja ju tu mám, môžeš ju tam dať? Aj podľa tvaru by si to spoznala, ale ešte podľa čoho? Ako vieš, kam patrí rybka? Podľa toho. No daj ju tam pekne. Podľa toho, lebo rybky sa ponárajú. Áno, a sú najradšej vo vode, skované. Toto by sme dali kam? Sem. Aha, to nám sem pekne zapadne. A na hladinu? Dáme Stanko? kačičku. Kačičky rady plávu po hladine. A ešte nám niečo chýba. Aha. Obláčik. Aby malo z čoho pršať, aby bolo v jazere dosť vody. Daj to Tak tam, Robert. ten obláčik dáme na Tak, jazier. presne nám to zapadlo a obláčik už je na svojom mieste. Obrázok nie je deravý a ja vám môžem ukázať moje tajomstvo. Malú vílu, slzičku, ktorá je stále uplakaná, pretože keď ju volá ocko, slzička, kde si? Jej ocko je vodník. Tak malá vodná víla slzička nevie povedať, kde je, pretože nevie, kde Lebo je. je otec prísny. No, ale ona keby vedela, že dno jazierka je tu, hladina je tu a breh je tu, tak by sa nestratila. Pomôžeme jej, Evička? No skús ju niekde dať na obrázok. A Robert bude táto vodník, zakrič. Slzička, Slzička, kde si? poradte jej. Na hladine. Výborne, tak daj ju teraz niekde inde, či ju táto vodník nájde. Aha, to bude ťažšie, skúsime. No, táto vodník. Slzička, kde si? Kde je, poradte jej, rýchlo. Pod hladinou. Tesne pod hladinou, výborne. A teraz ešte vyskúšame jedno miesto. Jej otec si myslí, že ona to sama kričí. No, my to kričíme za ňu, pretože ona to nevie. Robert, zakrič rýchlo. Slzička. Slzička, kde si? Kde je Slzička? Na brehu. Naša malá vodná víla Slzička sa už určite nestratí, lebo sme ju naučili, kde je dno, hladina jazera a kde je breh. Viete to už aj vy? Ja, slniečko na rukavičke, som si vždy myslelo, že rybárik býva v rybníku spolu s rybami, žabami a inými živočíchmi a rastlinami v jednom veľkom spoločenstve. Poďte sa s ním zoznámiť. Tak to je on, drobný pestrofarebný vtáčik, rybárik. Prečo sa asi volá rybárik? Robert, čo myslíš? Uhádol by si? Ako sa volajú ľudia, ktorí lovia ryby? Rybári. No a rybárik sa práve preto volá rybárik, že sa živí rybami. A keby sa živil žabami, ako by sa volal? Žabárik. Žabiarik by sa mohol volať, alebo aj bocian by to mohol byť. To by už nebol rybárik. Videli ste, ako strmhlav sa hodil do vody? Áno. A odkiaľ ulovil tú rybku? Z dna. Až zo samého dna. A nezje ju sám. Pozrite sa, komu ju dá. Áno. Kto to môže byť? Je to jeho kamarátka? Áno. Ako by sa mohla volať? Keď on je rybárik? Rybárika. Ako? Rybárika. No, rybárika alebo rybárica? Ako by sme ju nazvali? Rybárica. No ja viem, že je to samička rybárika. A pretože tento rybárik bol smutný, že bol sám, našiel si takú kamarátku, oženil sa s ňou, postavili si hniezdo a teraz budú mať malých rybárikov. No, áno. Lenže o tie sa treba starať, o tie rybárčatá. Znovu musí ísť do vody a uloviť ďalšiu rybku. No a čo robí mama rybárica? Pozrite, už sa jej narodili aj mláďatka. Dokážu sa same uživiť? Nie. Ako vie, že nie?
Lebo sú malé a nevedia lietať, nevedia sa ponárať. Áno, ešte by sa neodvážili. Tak hlboko do vody. A kde by asi rybárik nechcel žiť podľa vás? V takej krajine, kde nie je voda. Kde nie je voda, lebo tam by sa neuživil. Áno. By tam od hladu zomrel. A rybárica to dá mláďatka. Áno. A teraz si už rýchle nachystajte farebné papiere, nožnice a farbičky, čarbičky. Budeme sa spolu hrať. Takéto papierové lodičky určite dokážu poskladať mnohí z vás. Ale my by sme vás dnes chceli naučiť niečo iné. Z papiera sa dajú poskladať aj zvieratka, ktoré plávu ako lodičky. Napríklad krokodíl, zelený. Zelená je aj žaba. Malé kačičky. Ale ľahšie sa skladá taká veľká mama kačica. Takže môžeme ísť na to. Papiere sú nachystané. Ste prichystané aj vy? Áno. Tak dávajte dobrý pozor. Nie je to vôbec ťažké. Najskôr si z takéhoto papiera musíme urobiť štvorec. Vonkajší okraj si prehneme dovnútra. Poriadne pritlačíme prstom, aby sa nám tá hrana ukázala. Tak. A teraz tento vonkajší okraj, ktorý ostal, preložíme. Môžeš si požičať nožnice. No, ak vám to nepôjde odtrhnúť, tak ako mne, tak to môžete odstrihnúť aj nožnicami. No, mne sa to náhodou podarilo. Tak. Štvorec máme hotový, takže vyčkaj, tebe to nejde. Aby si to stihala spolu so mnou. Hopla. A to nevadí. Páči sa? Tak, pokračujeme. Preložíme vonkajší okraj smerom dovnútra. Vidíš? Pozri sa. Ako keby sme išli robiť lastovičku alebo lietadlo. Takto? Viete robiť lietadlo? Takto? Áno, presne tak. A druhú? Aj druhú stranu. To mám. A teraz to celé spojíme dohromady. A vznikne nám takýto trojuholník. Preložíme. A teraz príde to najhlavnejšie. Kačička musí mať krk. Vezmeme si to a preložíme smerom von. Ktorú stranu? Túto stranu. Preložíme smerom von. Pozri sa ako. Tak. To mám. A aby mala aj zobáčik. Aha. Výborne, tebe to ide, Janka. A Evičke to ide, dobre? Preložíme aj zobáčik a poriadne pritlačíme, aby sa nám to dalo potom vyhnúť. Tak, a teraz príde to najdôležitejšie. Tieto okraje musíme prehnúť dovnútra. Tak. Ktoré? Dávaj dobrý pozor, pozeraj sa na moju kačičku a ja to potom urobím aj na tvojej. Krk by bol hotový. Teraz vyhneme ešte zobáčik. Počkaj, na ktorú stranu? Na túto. No, stlačíme ho. A teraz skúsime urobiť chvost. Poriadne pritlačiť. Tebe to ide, Evi. A tie isté hrany, ktoré sme si tu zvnútra urobili, tieto dve, preložíme. No, tá moja kačička asi nie je až taká vydarená ako táto červená. Ja ju vyskúšam, dobre? Myslíte, že mi bude plávať? Á, moja nepláve. Skúsime tú druhú. Tá je krásna. Ak sa vám podarí urobiť takáto kačička, ako je táto červená, skúste nám ju poslať. Slniečko na rukavičke sa určite veľmi poteší. Už je najvyšší čas ísť sa pozrieť za prasiatkom, čo robí a ako sa rozhodlo. Karach. Oj, či je len dobre vyhrievať sa na slniečku. Kojich.
Len jedného sa musím stále obávať, že príde medvedík a zakričí: polievame! Ani nechcem pomyslieť, Kvík. Záhrada je už zasa suchá, Kvík. No, a neviem, kam sa tá rosa podela. Ej, Kvík. Už počujem, ako ide medvedík. A ja som si na neho nič nevymyslelo. Určite budem musieť zasa polievať. Prasiatko, kde si? Prasiatko, dnes záhradku nepolievame. Kvík! Čože? No? A ako to, že nepolievame? Kvík, veď ja som sa tak chystalo. Už som si aj krličku nachystalo. Kvík, a kdeže ju len mám? Stalo sa niečo? Lastovičky lietajú veľmi nízko, Brum. Sparnoje. Bude búrka. Aha, už aj prší. Poďme sa rýchlo schovať. Poďme, To bude pekný dáždik. Medvedík, odkiaľ sa len berie toľko vody? Z oblakov predsa, Brum. Z oblakov. A oblaky? Z vody, ktorá sa vyparila z potoka, z mora. Počkaj, ako vyparila? Presťahovala sa z mora do oblaku. Brum. Voda sa stále sťahuje z potoka do mora, z mora do oblaku, z oblaku do dažďa, aby nám mohla poliať záhradku. Brum. Voda sa nikdy nestratí. Musím sa ti priznať, medvedík, že som žiadnu krličku nemalo nachystanú. Kvík, mne sa ten dáždik tak veľmi hodil. Kvík, však sa nehneváš, Kvík. Kvík, medvedík, kde si? Zaspal. Idem si ja tiež trochu zdriemnúť. Jaj, keď šuští dáždik, vtedy sa najsladšie spí.